tomto videu si ukážeme programovanie 5 tlačidlového modulu AD Keypad a Matrixu 8x16 LED. Oba komponenty sú od firmy Elecfreaks. Mikrobit zasunieme do nejakej expanznej dosky, napríklad do senzorbitu. AD Keypad pripojíme na pin 1, ktorý umožňuje aj analogový vstup. Všetky tlačidlá sú teda pripojené len na jeden pin. Na tomto obrázku sú intervaly hodnôt a názvy pre jednotlivé tlačidlá tak, ako ich udáva výrobca. V prostredí MakeCode nie je potrebné žiadne rozšírenie, vystačíme s analogovým čítaním pinu 1. Do zloženého podmieneného príkazu if then else dosadíme krajné hodnoty intervalov pre jednotlivé tlačidlá a otestujeme. Matrix modul 8x16 zasunieme do I2C portu. Je možné pripojiť ho aj štvoržilovým káblom. V prostredí MakeCode budeme potrebovať rozšírenie RobotBit. Po jeho pridaní máme k dispozícii príkazy na obsluhu Matrixu. Matrix Clear zhasne celý Matrix, Matrix Draw XY definuje, ktoré ledky, čiže pixely, majú byť rozsvietené a Matrix Refresh rozsvieti nastavené pixely. Po štarte vypneme mikrobitový LED Matrix a náš Matrixový modul zhasneme. Riadky Matrixu sú očíslované od 0 po 7, stĺpce od 0 po 15. Na tomto obrázku je znázornené, ako si navrhneme svietiaci symbol a ako ho naprogramujeme do funkcie. Číslo stĺpca je hodnota x, číslo riadku je hodnota y v súlade s karteziánskou sústavou. Funkciu pre Matrix modul vložíme do programu pre tlačidlový modul. Pre každé tlačidlo chceme zobraziť iný symbol. Naprogramujeme si toľko funkcií, koľko máme tlačidiel. Je výhodné vytlačiť si štvorcovú mriežku a do nej navrhovať symboly a ikonky alebo na to využiť tabuľkový procesor. Krátka pripomienka, ako tvoríme v MakeCode funkcie. Je na to skupina functions s jediným príkazom make a function. Ten vytvorí blok, do ktorého vkladáme príkazy patriace funkcii. Používaním funkcií sa stáva program prehľadnejší a naše programovanie štruktúrovanejšie.